Chceli som sa opýtať, je to žlté? Je. Áno. Kurja. A zlatý dážď. Žltá ponorka. Takže je to sliepočka? Kuriatko. Kuriatko teda. Tak. Kuriatko, sliepočka. Počkaj, ale nedávajte si stále dolu škrabošky. A teraz máme vedieť, kto je tá sliepočka? Alebo už budeme hádať, kto je pod maskou. Veď iste, ale tak... Kto je pod maskou, ale ja si myslím, že by to bolo... Bolo by to ľahké. Ľahké by bolo? Bolo, áno. Tak dajte iba jednému z nás dole oči. A čo dobre, je to? Nie. Skúste jedno kolo so škraboškami a potom si ich dajte dole. Dobre. Prišla... Pán režisér, Tomáš navrhuje, aby ste si dali dolu škrabošky. Tak to ja myslím, prišla Zuzka možno ako bolo sliepočka. Marian, poď ďalej. Áno, dobre. Je to kuriatko, nie sliepka. Dobre, je to kuriatko, hej. Je to bližšie štádium kuriatka. Dobre, takže v kostýme kuriatka je niekto z našich dobrých kamarátov. Veľmi dobrých kamarátov. Počkaj, ja nemám dobrých kamarátov. No Zuzka, nie? Mám výborných kamarátov iba. A dokonca rodinu. To je, bože, ty tak dojímavo. Takže je to niekto z našej rodiny, obrazne povedané? Nie, obrazne z našej rodiny, našej áno. Inkognito rodiny. Nie. Z inkognitiackej rodiny nie. Aha, tak potom nevieme. Dobre. Nie, ale je to niekto z našej jojkárskej rodiny. Áno. Áno, a je to dáma? Je to dáma. Dobre, to by sme vedeli. A teraz je to herečka? Herečka nie je. No a tak kto je z rodiny a nie je herečka? Je to niekto, kto je zamestnaný v jojke? Zamestnaný akože v zmysle, že vydávaš, počuješ... Áno. Áno, tak poďalej. Tak, dobre. A objavuje sa na televíznych obrazovkách v nejakej cyklickej relácii? Aj sa objavovala a celkom určite sa niekedy zasa bude, ale teraz sa neobjavuje. Naša hostka je momentálne, ja neviem... Na materskej? Nie, na materskej nie. Michal, po tvojej otázke si ty môžeš dať dolu škrabošku. Ak bude nie. Lepšie by to bolo pred otázkou. Počkaj, objavovala a teraz objavovala. Nie, lebo niečo iné, lebo nie materská. Poznáme sa my osobne. Áno. Týkáme si. Hej. Máte na seba telefónne číslo? No tak môžeme, máme na seba telefónne číslo. Áno. No vidíš? Je to tá naša rodina, ale vy ste to zúžili na inkognitiacka, tak to nie. Ale taká tá pomyselná naša rodina, áno. Ty máš číslo na kuriatku, myško môj. Ale nie je teraz momentálne na obrazovkách. A nie je herečka. Áno, nie je herečka. No je u nás prvýkrát v inkognite? Áno, je prvýkrát. A hneď ako kuriatko, no zaujímavé. A mohla by to byť speváčka? Speváčka nie je. Michal, daj si ale iba ty. A teraz, že či by si uhádol? Si tu? Dobre, Marian, poď ďalej. Omdlel, myslím. Uhádol by si? Idem ja, hej. Nie, krúti, že nie. Nie, veľmi nie. Je to moderátorka? Je to moderátorka, áno. Moderátorka, ktorú poznáme. Áno. A jej hlavným moderovaním je moderovanie. Presne tak. Výbrekláma, a tak to poreklame. Moderátori to tak mávajú. No a jej prácou je moderovať šport. Nie. Marian, môže si dať dolu škrabošku? Počkaj. A teraz povedz, či by si... Vieš? Viem. Ale nehovor. Kuriatko. Ale veľmi pekné kuriatko. Tak vám, Martel, pekne vám ďakujem. Kuriatko. Marcel, je to moderátorka relácie, je to Top Staru? Nie. Ježiši, daj si dolu škrabošku. Počkaj. Má pravé rameno nižšie, než ľavé. Ale to robí preto tak, lebo kuriatka keď sedia. Ale to jak by sme toto mali uhadnúť, Vládko? Nie, trošku. Nie, Zdeni, prosím, daj si dolu škrabošku aj ty a poďme hádať. To je náročné. Niekde čo povie kuriatko. Vážne? Vidíš, trochu čela a oči, vieš? Žltý Zoro. Časť očí. Časť očí. To je úplne presné. A Vlado, keď vieš, je vždy všetko také jednoduché, keď vieš. Marcel, hlavne pre teba úplne presné. Hlavne pre mňa? Áno. Šport? Zdeni? Viem. Ale nehovor, Zdenka háda. Nie, nehovor, prosím. Neviem, netuším. Povedz, Miško. Hlavne ju počujeme teraz? Áno. Ježišmaria, to dosť neviem. Na júni narodeniny? Bude mať v júni narodeniny, áno. Býva na Veselej ulici? To neviem, kde býva. Ale veselá je. Moje zlaté. Dokonca neviem, či to nebude jubileum nejaké. Počkaj, či nehovor, neukazuje ešte. To je pracovne, je to moje kuriatko. A teraz je s juniorom pracovne kuriatko. Áno, lebo je... V servítke. Takže pozor, pokojne môžete Zdenke pošepkať. No tak povedzte. Tak ja neviem, kto to je. Povedz Dagmar a bude dobre. Mám povedať, že je to Didiana. Áno.
Tak Bardianova. Didi, prosím ťa, daj si to dolu, lebo... A my sme ťa... Krásna žena, do tohoto ťa navliekli, prosím ťa. Kuriatko, my sme sa ráno videli v rádiu. Si hovorím, uhádnite to. Lebo ja už to nevydržím ešte v tomto. Ešte mi aj zobáčik dali, ale pekný, ale nie? Bola si krásne, kuriatko. Ďakujem, ale myslím, že bez zobáčika si fajn. Dagmar Dianová, mimochodom, pre tých, ktorí ťa nepoznajú podľa tejto prezývky, lebo v tom veselom, na veselej ulici. Ale no, prosím ťa. Si teda Didiana. A poďme vymenovať všetky programy, ktoré, alebo teda aspoň tie, o ktorých ja viem, to boli Vyvolení, veľký program s Michalom. Je mi, ja som aj sa... Nočná show, my sme boli kolegovia. Aj s Tomášom, čože? S našim režisérom, Majbnerom. Pozdravujeme. Hviezdy na lade, tam Hviezdy si učinkovala, tam moderovala. Tam som korčuľovala, Zdenka porodcovala. A tam som vypadla v treťom kole, ale bol to obrovský zážitok. Doteraz mám modriny z tej show. Tomáš Heidner to režiroval. Áno. A dodnes by si dokázala byť úspešná v Hviezdach na lade. Alebo teda minimálne v tom krasokorčulovaní, lebo tam ste sa vymakali všetci. Určite, že nejaké svaly tam narástli a potom človek mal taký zrazu vysoký štandard. Ale pravdou je, že ako náhle som prestala korčulovať, že som začala korčulovať. Ako tej show. Aj si tak som... si tak zamachruješ, že... Dokonca som mohla korčulovať napríklad na lade pri moderovaní hokejových zápasov. Oh. Možno Marcel vie. Sme chodili na Slovan, potom s mikrofónom som si vždy obula korčule. A človeče, tam človek zistí, že to nie je veľmi jednoduché hrať ten hokej. Že tam, keď som obkorčulovala celý ten štadión namiesto tej našej krpatej plochy, ktorá bola tu v našom štúdiu, tam som sa tak zadýchala, že som mala vlastne na moderovanie 2 minúty. A z toho minútu a pol som zadýchčaná, som sa vydychovala, takže súťaž som zvládla asi za 20 sekúnd. Ale zase bolo to fajn, lebo bolo som veľmi fajn. Slovom neunavino. Kým Ditka predýchávala, mne už dávali defibrilátor. Ty nerozprávaj, my sme spolu robili v Spiskej Novej Vsi na zimnom štadióne. Pamätáš sa takú pred olympijskými hrami, takú show, že výhercovia mohli ísť do Ameriky na olympiádu. A ja keď som sa chcel pohnúť mimochodom, tak som sa musel chytiť rolby. Ale horšie bolo, že sa držal rolbára. Didi, a potom ešte mochito, také spoločenské veci? To bolo predjedlo Top Staru, tak by som to nazvala. Tak. A ako chutilo to, ale tak potom to získalo celé také iné rozmery, lebo my sme to vždy moderovali v takých prudko ťažkých spoločenských šatách. Ale išlo vám to aj s Karin si to myslím. Áno, s Karin Hajdu. Bolo to veľmi príjemné obdobie. A teraz... Okrem toho, že si v rádiu, tu v telke, ako teda členka takej tej našej pomyselnej rodiny, si ako? Som veľmi fajn, ako teším sa z toho, že môžem byť teda súčasťou bez servítky. Aj včera sme to nakrúcali komentáre spoločne s juniorom. Áno, áno, my robíme komentáre a poviem vám toľko zážitkov a málo spomienok. Aj dobrý tým sme sa tam stretli, aj zvukár, aj ten dramaturg. Takže veľmi som šťastná, že môžem byť súčasťou tejto bez servítkovskej rodiny. A to je vtipné práve preto, keď to pozeráte, alebo to, čo čítate, že ten kontext je. Tak sa to doplňa navzájom. A potom aj to, čo sa nám doplňa v hlave, to niekedy je veľmi čitateľne slabo. Takže, takže to tam asi nemôže ísť. Čo? Nie, to... nie. Bolo by škoda ťa nevidieť opäť na obrazovke, lebo počuť ťa je veľa. Ale teba treba aj vidieť. Hej, ako niektorí hovoria, a zbytočne ťa aj počuť. Ale dobre, zase pravidelne, vieš. No, tak. Vieš, že od 10. do 2. si ma vždy môžeš naladiť napríklad niekde. A nejaký programček bude? Programček, tak napríklad večer máš aký program, môžeme mať spoločný? Ja mám inkognito, ja neviem. Ja tiež, ako. Najmä teraz pondelok. Odhalili sme tajný. Vlado, ty si nám vždy si bol na kuriatka. My sme, čo to bol, prudký scenár, lebo tajná informácia. Uško som dostal, že sa vidíme. Super, dobre, teším sa. A ja? A dúfam, že už nebudem takáto vypchatá, lebo ako celkom dobre sa dokážeme vypchať aj počas Veľkej noci. Mm-hmm. Kurence sa šíbu na Veľkú noc? Ja. Neviem. Ale môžeme to, nie? Počkaj, ako tajná informácia, že Didiana bude u nás sedieť. To je super! Tak to je super. Tak budeme super. K tebe tam sedieť. Didik, tak si členkou našej rodiny? Chceš, objímem ťa, ale ani vám všetky to nedá dole. Nikdy ma ešte takéto kurra neobjímalo. Chceš, ale pozor, lepí sa to. Tak ja sa na ľudí lepím. Tak nechcem. Čo máš pod tým, že by to... Dobre, nič. Do grilu. Dagmar Didiana Dianová, moderátorka... bola a bude našim hostom. Je mi cťou, že som tu mohla byť. Pekný večer, veľkonočný všetkým. Aj my sa z toho tešíme. Ďakujeme ti veľmi pekne. Toto bol ten špeciálik. Verím, že sme tak prispeli k tej nálade veľkonočnej. No a na budúce už taká tá klasika, ale verím, že opäť vidíme. Krásny večer.
Počkaj, budú ťa počuť, môžem ti to napraviť? Tak odlahlo mi, počkaj, že počkaj, ma počkaj, uhádli. Počkaj sekundu. Ale prosím ťa. Teraz úplne do to začalo baviť celkom. Nechaj ma. Bola si krajšia, než sa ťa Vlado dotkol. To je, Vlado ma zvykne vždy tak rozcuchať, keď ma vidí. Vždy? No. Ja sa celý, ja keď vidím, ja som rozcuchaný úplne. A ty po tým nič nemáš? Čo? Či ako je to? Tieto žlté chlopy mám. Strašne to púšťa. Hlavne to nezabudnite strihnúť pod titulky. Už sa len natrieť medom a vyvalať v tomto. Ano. A mám to aj reálne. Ti ostane potom už, ťa pustia moderovať len ryby, rybky, rybičky, kamo.